Milí priatelia, v druhej časti začneme s predstavovaním kresťanského vyznania viery. V tejto prezentácii si povieme, čo sa v našom vyznaní hovorí o Bohu Otcovi. Na čo potrebujeme v našej viere definície. Aj tu je to podobné ako v každodennom živote. Predstav si, že sa s kamarátmi na niečom dohodneš a nepoužiješ pritom presné slová. Môžu to pochopiť inak a nakoniec z toho ešte vznikne hádka. Preto aj viera potrebuje jasné výrazy, aby sa presne vyjadrilo, čomu veríme. A takto vyzerá naše apoštolské vyznanie viery. Je to zhrnutie toho, čomu verili apoštoli. My sa budeme venovať len prvej časti. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Boh dáva Mojžišovi spoznať svoje meno, Jahve, aby ho ľudia mohli osloviť. Izraeliti však z úcty nahradili slovo Jahve slovom Pán, Pane. A toto oslovenie používame aj my, keď sa rozprávame s Bohom. Boh nás nikdy neoklame, lebo je pravda. Vieme, že je aj láska, veď kvôli nám poslal vlastného syna, aby za nás zomrel. Ľudia majú radi spoločnosť, nie samotu. Ani Boh nie je samota, je dokonalé spoločenstvo. Toto spoločenstvo nazývame Trojica. Tri osoby, ktoré sú zároveň jediným Bohom, to je tajomstvo, na ktoré by sme vlastným rozumom neprišli. Ale má to logiku. Boh je láska, takže nemôže byť samota, inak by nemohol stále milovať. Nezabudni, že v mene Trojice sme boli pokrstení. Trojicu si pripomíname aj pri každom prežehnaní. Evanjelista Ján v 1. kapitole, 18. verši hovorí: Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Aj keď ho nikto nevidel, ľudia majú o ňom rôzne falošné predstavy. Boh ako hodinár, ktorý nastavil svet ako hodinky a viac sa o neho nestará. Alebo ako niekto, kto sedí vysoko na obláčiku. Alebo ako starý kráľ, ktorý nevie, o čom je moderný svet. Alebo ako policaj, ktorý čaká na našu chybu, aby nás potrestal. Verš 18 ale hovorí: Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Tento jednorodený Boh je Ježiš. Od neho máme skutočnú predstavu o tom, kto je Boh. Ježiš nás učí oslovovať Boha Otče náš. Boh má vlastnosti zároveň matky aj otca. Je pre nás tým, čím sú pre nás otec a mama. Autoritou, bezpečím, ochranou. Bohu nič nie je nemožné, je všemohúci. To ale neznamená, že urobí všetko, čo od neho ľudia očakávajú. Cez proroka Izaiáša Boh hovorí: Moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a vaše cesty nie sú moje cesty. A čo prírodné vedy? Ako súvisí Boh stvoriteľ s vedou, s teóriou o vzniku sveta a o evolúcii? Výrok Boh stvoril svet nie je pokusom opísať, ako sa to stalo. To robia prírodné vedy. Hovorí skôr o tom, že to malo zmysel, že Boh chcel mať svet a že ho stále udržuje. V žiadnom prípade teda svet nevznikol náhodou. Boh ho stvoril a vniesol doň poriadok. Kniha Genesis opisuje stvorenie sveta ako dielo 6 dní. Tento obraz má v sebe hlbokú pravdu. Obraz pracovného týždňa s dňom odpočinku na jeho konci vyjadruje, ako dobre a múdro je usporiadané stvorenie. Jednotlivé dni vyjadrujú, ako stvorené veci navzájom súvisia. V stvorení existuje určitá hierarchia, poradie dôležitosti. Človek je nadradený nad zvieratami, zvieratá nad rastlinami a rastliny nad neživou hmotou. Boží odpočinok na 7. deň ukazuje, že vlastným úsilím nedokážeme dokončiť to, čo Boh začal. Keď pracujeme, napodobňujeme Boha Stvoriteľa, ale spásu dostávame ako dar od Boha. Aj nedeľný odpočinok je Boží dar a preto mu treba dať prednosť pred prácou. Takto nás Boh pripravuje na nebeský odpočinok. Keď si uvedomujeme, ako nás Boh mal rád, keď nás stvoril, chválime ho
a prijímame s vďakou sami seba aj celé stvorenie. Božia prozreteľnosť je tajomný spôsob, ako Boh všetko riadi. My nie sme iba bábkami v Božom pláne. Máme slobodu rozhodnúť sa, ako chceme. Ale Boh je aj tak vo všetkom s nami. Vo všetkom, čo nám berie aj dáva, sa prejavuje jeho vôľa. Akú úlohu v tom mám ja ako človek? Najlepšie pre mňa je neodporovať Božej vôli, ale spolupracovať s Bohom, byť jeho nástrojom. Blahoslavená matka Tereza o tom povedala: Som len malou ceruskou v ruke nášho Pána. On smie svoju cerusku orezať alebo zaostriť. Nech si píše alebo kreslí, čo chce. Veď ak je to, čo bolo napísané alebo nakreslené, dobré, nebudeme za to chváliť cerusku alebo použitý papier, ale toho, kto ich použil. Keď teda Boh riadi svet, prečo je na svete zlo? Svätý Tomáš Akvinský hovorí, že Boh dopúšťa zlo iba preto, aby z neho vzišlo ešte väčšie dobro. Boh je dobrý a nespôsobuje nič zlého. Zlo je následok ľudského hriechu, ale Boh premieňa toto zlo vo svete. Príklad Ježiša Krista nám ukazuje, že z toho najhoršieho zla dal Boh vyrásť veľkému dobru. Zo smrti na kríži vyrástlo Božou mocou oslávenie a zmrtvých stanie. Nebo nie je miesto vo vesmíre. Je to stav večnej blaženosti, akú teraz nenájdeme na zemi. Peklo je stav večného odlúčenia od Boha. Je to stav odlúčenia od toho, čo nám v živote mohlo priniesť pokoj, radosť, útechu. Kto jasne vidí lásku a napriek tomu ju odmieta, sám sa rozhoduje pre tento stav. Anjeli sú duchovné stvorenia, ktoré majú rozum a vôľu. Anjeli nemajú telo, sú nesmrteľní a obvykle ich nevidíme. Žijú stále v Božej prítomnosti a Boh ich posiela, aby ľuďom dávali poznať jeho vôľu a aby ich chránili. Tí anjeli, ktorí odpadli od Boha, sú nazývaní diabli alebo démoni. Človek je vrcholom stvorenia. Je stvorený na Boží obraz. Je osoba, má rozum a slobodnú vôľu. Rastliny a živočíchy sú tu pre človeka, aby ich rozumne využíval na obživu, ale nemá dovolené ich týrať. Ľudia sú rôzne sfarbení, hovoria rôznymi jazykmi, ale všetci sú si rovní, pretože ich stvoril Boh. Všetci majú jedného Otca a jediného Spasiteľa, Ježiša. Preto sú všetci ľudia bratmi a sestrami. Každý človek má dušu. Vďaka nej nie je len telo z mäsa a kostí, ale je duchovná bytosť. Môže si hovoriť ja a vie, že je jedinečný. Muž a žena sú rôzni, preto sa vzájomne doplňajú a priťahujú a len spoločne môžu odovzdávať život deťom. Cirkev verí, že takto je už od dávna vpísané v poriadku sveta. Preto neschvaľuje homosexuálne praktiky. Kresťania by však mali prejaviť úctu ku každému človeku, aj s inou orientáciou, a tak napodobňovať Boha, ktorý miluje všetkých. Hriech je odmietnutie Boha. Prejavuje sa v porušení Božích prikázaní. Hriech znamená nedôveru v Boha, odtrhnutie sa od Neho, od zdroja života. Preto následkom hriechu je smrť. Ježiš zobral následok hriechu, teda smrť, na seba, aby nezasiahla nás. Hovoríme preto, že nám priniesol spásu. Dedičný hriech nie je osobný hriech, ale smutný stav ľudstva, do ktorého sa narodíme ešte predtým, než sa sami rozhodneme zhrešiť. Je to stav, v ktorom nedôverujeme Bohu. Myslíme si, že Boh by mohol byť našim konkurentom,
ktorý chce obmedziť našu slobodu. A z toho nám vyplýva, že ľuďmi budeme naplno až vtedy, keď Boha odmietneme. Dedičný hriech nám neberie slobodu, nenúti nás hrešiť, ale sme slabí a nevedomí a ľahko sa necháme zviesť, preto sa dopúšťame hriechov. Boh Otec nečaká, kým si zjeme, čo sme si navarili. Posiela nám svojho Syna Ježiša Krista, záchrancu, ktorý nás vyslobodzuje z moci hriechu. Bez Neho by sme sa nikdy nedokázali vysporiadať s hriechmi. A práve o Ježišovi bude naše rozprávanie na budúce. V nasledujúcej časti si spoločne pozrieme to, čo znamená verím v Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho.